Skôr ako sa dva susedné hornonitrianske týmy stretli v druhom derby v tejto sezóne v sobotu 10. decembra, odohrali v stredu 7. svoje zápasy 16. kola Eurovia SBL ligy. Handlová hrala v strede týždňa vo Svite, kde ešte 5 minút pred záverom MBK prehrával len o bod. Záver však mala Iskra lepší a vyhrala nad Handlovou 83-74. Prievidza bola v stredu úspešnejšia. V Nitre nedala domácim hráčom žiadnu šancu a vyhrala po jednoznačnom priebehu vysoko 91-55. V Handlovej v derby zápase sa favorizovaní hostia z Prievidze ujali vedenia dvojkou do veľa, ale tým v prvej štvrtine skončili. Streľba Prievidzi vôbec nešla. Spoľahliví trojkoví strelci sa nevedeli v prvom zápase v Handlovej správne zorientovať a preto neprekvapuje len 11 bodov v prvej časti na konte hostí. To ale neznižuje výbornú hru MBK v tejto časti. Hrali pozorne, lepšie doskakovali a chyby BC trestali. Štvrtina tak skončila 23-11, z čoho mali radosť domáci fanúšikovia, ktorí mali v sobotu v prievidských Skalných silnú konkurenciu. Druhých 10 minút začali Prievidžania výborne. Dokázali otočiť stav stretnutia v polovici štvrtiny na 23-24. Domáci sa až vtedy spametali a hra sa na pár minút vyrovnala. Ondrej Haviar trojkou opäť odpútal v závere svoj tým od súpera a prvý polčas skončil výsledkom 39-33. Aj tretia časť priniesla vyrovnanú hru a aj výsledok po nej bol 53-53. O víťazovi sa rozhodlo v poslednej štvrtine zápasu. Podobne ako v druhej štvrtine, aj v tejto domáci nezachytili nástup Prievidze. Až stav 53-64 v polovici štvrtiny prebral strelcov MBK. Dvojciferný náskok hostí bol už pre domáci tým nedostihnutelný, aj keď sa dokázali priblížiť na 3 body. Prievidza si už výhru o 5 bodov nedala vziať. Prievidžania sa nevedeli hlavne v úvode zápasu trafiť do koša, vo Vinovenej hale hrali prvý raz. Prostredie je veľmi ťažké, ale hala nehrala veľmi úlohu. My sme nezačali zápas takto, ako by sa majú začínať zápasy na vonkajších ihriskách. Takže to bol hlavný dôvod, prečo sme sa veľmi ťažko dostávali do našeho rytmu, aj do streleckej pohody, bez ktorej my nemôžeme byť taký úspešný, aký sme zatiaľ. Prievidzský tréner očakáva od Handlovej zlepšenie hry aj umiestnenia. Handlovo určite pôjde hore. Oni majú výborného trénera, majú dobré družstvo, oni potrebujú čas, aby sa poskladali ešte, aby sa zohrali. To, my sme mali rovnaké problémy počas začiatku sezóny, takže oni určite pôjdu hore a chlapci Handlovi fakt hrali veľmi dobrý zápas dnes. Prievidzu čakal v útorok 12. decembra pohárový zápas v 1500 km vzdialenom francúzskom Gravelin. Je to super z skupiny veľmi silnej francúzskej ligy, takže vieme nejaké veci o ním. Čaká nás ťažká cesta najskôr tam a dúfam, že s iným prístupom zápasu, že by sme mohli byť spokojnejší potom. MBK pomaly stabilizuje svoj tím, ale stále je akoby na začiatku. Čestom Prievidzi na pobedy. Najprv by som chcel pogratulovať Prievidzi. Gratulujem aj mojim chalanom ku dobrej hre. Dali všetku energiu do hry, bolo však cítiť únavu. Dôvodom je aj zmenšená rotácia. Mali sme v niektorých úsekoch dosť stratených lôb, ktoré nás bohužiaľ stáli víťazstvo. Toto je už tretí alebo štvrtý zápas, kde takto strácame. A už je tým stabilizovaný? Nie, ešte hľadáme jedného vysokého hráča, aby sme boli kompletní. Nový hráč Kenneth Rimes hral dnes dobre, ale v týme je len krátko. Oh,